priatelia, budeme pokračovať ďalšou prezentáciou. Verím, že sa máte dneska úplne úžasne. Ja som sa vyšiel dneska s tým, že tak pozitívnu energiu by som sa chcel nejakým spôsobom doniesť, ale netuším ako. Tak máte sa dobre? Aspoň to je taká otázka. Kto sa má dobre? No, ste nájdem. No, budeme pokračovať ďalšou prezentáciou, ktorá bude, že fakt cool. Chápete? Prepojenie. To je asi môj najsofistikovanejší tip, ktorý viem dať aktuálne teraz. Pôvodne mali prísť dvaja páni porozprávať túto prezentáciu, ale bohužiaľ sa nemohli zúčastniť, tak poslali svoju kolegyňu, Andreu Hliničanovú, ktorá nám porozpráva o fakt cool e-shope a nejaký case study. Tak privítajte prosím vás potlesk. A dôl... Sekundička. Dôležitá vec, že skúste dávať potom tie otázky aj cez to slajdo. Tak priebežne, keď budete mať nejakú otázku, aby sme to potom iba tak z publika neťahali. A teraz ju privítajte prosím vás potleskom. Ďakujem moc pekne, tak zdravím všetkých, ktorí sa dostavili na tento stage. Volám sa Andrea Hliničanová, ako už bolo povedané. Michal Gross, ktorý je head of marketing, sa sem bohužiaľ dnes nedostavil z rodinných dôvodov, tak ho sa pokúsim zastúpiť. Keď budete mať potom nejaké otázky, tak sa pokúsim ich aj zodpovedať, či uvidíme, ako to pôjde. Tak začnem asi tým, že prvá časť tej prezentácie bude o tom, že čo sme vôbec faktu, čo sme za firma, kedy sme asi vznikli. A druhá časť tej prezentácie bude taká case study, možno niečo z AdWords, niečo z Facebooku a z nášho marketingu, ako sa rozdielujeme, čo robíme. Ja inak som trochu taká trajmistka, ale včera som mala taký team building v Google a som sa dozvedela, že vlastne tréma alebo strach je len určitá forma vzrušenia. Takže hádam, to nebude také tragické. Takže fakt cool, sme firma, ktorá je, sme online shop s oblečením. Predávame nielen oblečenie, ale aj doplnky, obu. Nájdete na našej stránke vlastne od mikín, cez bundy, nohavice, kráťase, až po napríklad stany alebo spacáky. Vznikli sme v 2015, momentálne sme 3 roky na trhu, teraz v júni budeme oslavovať 3-ročné narodeniny. Vznikli sme ako veľmi malá firma, ktorá mala pár osôb, boli sme v takých unimobunkách, sídlo máme v Trenčíne, tam máme aj sklady, všetko si robíme in-house, čiže celý marketingový tím, celý informačný tým, aj zákaznícka podpora, všetko máme v Trenčine. Čo by som také povedala o nás, tak máme nejakú stanovenú mission a vision. Je veľa vecí, ktoré sme si naplánovali a ktoré sme aj stihli. Je veľa vecí, ktoré sa nám podarilo spraviť. Je taktiež veľa vecí, ktoré sa nám nepodarilo spraviť a ešte viac vecí, ktoré sme aj nestihli. Takže práve preto máme takú víziu, že máme čo robiť do toho 2023. Chceme vybudovať najväčší obchod s online oblečením a s obratom okolo 500 miliónov eur a chceme pôsobiť asi v 25 až 40 krajinách a mať veľa spokojných zákazníkov. Jedna z takých vecí, ktoré sa nám podarili alebo nepodarili, momentálne sme aktívni v 14 krajinách. Boli sme aktívni v 19 krajinách, bohužiaľ z niektorých dôvodov sme museli Nemecko, Rakúsko, Fínsko, Rusko, Ukrajinu stopnúť. Ukrajina je taký veľmi dobrý príklad na to, prečo sme niektoré z tých trhov stopli. Do Ukrajiny sme posielali balíčky, tí dopravcovia to vlastne ukázali s zákazníkom, zákazníci si to rozbalili, pozreli a nechceli za to buď zaplatiť, alebo to vrátili poškodené a nám sa veľakrát tie balíčky ani nevrátili späť, ani peniaze sme za to nedostali. Čiže v Ukrajine marketing ide veľmi dobre, ak plánujete ako firma expandovať do Ukrajiny, tak určite. AdWords nám to veľmi rýchlo rástlo. Bohužiaľ, ale z iných dôvodov sme museli túto krajinu pozastaviť a plánujeme ju potom zase v budúcnosti otvoriť. Čo sa týka počtu zamestnancov, tak momentálne máme okolo 170 zamestnancov. Marketing, všetko si robíme in-house, máme okolo 14 ľudí.
a asi okolo 60 ľudí v sklade. To sú také rýchle informácie. Tieto grafy sú vlastne z roku 2017. Môžem doplniť nejaké informácie už z roku 2018. V roku 2017 sme priemerne mali okolo 5000 objednávok denne. A počet návštevníkov bolo asi 300 000 ľudí na našej stránke. Ako vidíte na tomto grafe, tak veľmi momentálne je dôležité pracovať na mobiloch, na responsívnej stránke. Naša web stránka je taká poloresponzívna, by som ho nazvala, pretože niektoré banery sa úplne tak neprispôsobujú, ale pracujeme na tom a budeme vypúšťať novú verziu, robíme redesign aj rebranding. Čo sa týka obratu, tak v 2015 sme začali asi na 1,5 milióna. Momentálne v 2017 sme dovýšili skoro 40 miliónov eur a v 2018, čo vlastne počte máme za cieľ, aby sme dovršili 100 miliónov eur. Ešte k Faktku, tak náš asi najväčší investor je LRE Capital, ale Faktku netvorí len Faktku, ale robili sme aj niekoľko akvizícií, plánujeme ďalšie akvizície. Jedna z firiem, ktorú sme vlastne akvizovali, je Bezvasport, takisto patrí pod nás aj Aviatik a Magic Outlet. No a teraz prejdem asi k tej takej zaujímavejšej časti pre vás, a to je ohľadne toho marketingu. Asi každá firma si na začiatku musí stanoviť nejakú stratégiu, že ako bude na tom markete, že či chce viac robiť ten výkon, alebo sa zamerať na brand, či chce ísť do straty, alebo chce mať nejaké tie zisky a neplánuje niekoľko rokov byť v strate a až potom to vlastne prekopiť. My sme si túto otázku položili v roku 2016 a snažíme sa teda robiť ten výkonnostný marketing, vyvážený rast a expanzia, čiže nechceme ísť za každú cenu do každej krajiny, chceme najprv, aby sme generovali ten zisk a až potom budeme ďalej expandovať. Sú aj známe české firmy, alebo aj teda slovenské, ktoré sa pustili do projektov na tieto otázky, ktoré my sme si kladli, si odpovedali inak a teraz za 5-6 rokov sú stále v strate a nevedia to nejako preklopiť. Čiže teraz taká základná otázka, ktorú si musí každý položiť a odpovedať na ňu, že ako chce robiť ten marketing. Čo sa týka nášho marketingového týmu, inak ešte by som sa chcela spýtať takú otázku na začiatku, že pozná tu niekto Faktku, že okrem teda marketingového týmu, ktorý sedí vzadu, Faktku Lackého. Zvidíte ruku, že kto vôbec počul o Faktkule. 5-6 ľudia, hej. No a toto je aj dôvod, že prečo robíme tieto prezentácie, pretože asi 4 mesiace dozadu sme mali podobnú prezentáciu v Trenčine a jeden človek zdvihol ruku, bolo tam asi 60-70 ľudí. A preto my sídlime v Trenčine, máme 170 ľudí, obraty 40 miliónov eur a ľudia nás nepoznajú. Čiže aj z tohto dôvodu chceme sa trochu zvýrazniť. Keby ste, teraz urobím trochu také promo, že keby ste mali záujem pracovať vo Faktkule, tak na HR za mňa Faktkule môžete posielať svoje životopisy. Čo sa týka marketingového týmu, tak rozdeľujeme ho na Googleovský, máme PPCčkarov, AdWordsových, potom máme Facebookových. Takisto máme človeka, ktorý robí newsletter, ktorý robí Facebook fanpage, Instagram a tak ďalej. Čo sa týka tých case study, tak približím vám trochu, aký problém sme mali v Google AdWords a na Facebooku. Toto len tak rýchlo prebehnem, sú tam vlastne čísla, že ako sa nám vyvíjal AdWords, ako sme rástli. Na začiatku, keď firma začala, tak sme nemali ešte také budžety dovolené minieť na AdWords, pretože sme nemali ešte toľko kapitálu. Jasné, že od septembra minulého roka, už aj augusta sa to začalo zdvíhať. Začali sme robiť display, začali sme robiť lookalike, viac sme pracovali na týchto typoch kampaní, čiže všetko to rastlo hore. No, v AdWords sme teraz v marci zažili takú vec, že január, február bol ešte celkom silný. Marec prišiel veľmi veľký prepad.
klesli nám impresie, klesli nám konverzie. Penočko bolo viac menej rovnaké, lebo boli tam nejaké konverzie, ale ostatné veci proste, mali sme na to budžety, chceli sme ich minúť, ale nemohli sme ich minúť. A nevedeli sme si vysvetliť, že prečo, že stále robíme, od nejakého septembra sme začali tie displejové kampanie viac menej stále na tej istej báze, dávali sme nové a v tom marci nám to proste kleslo a nevedeli sme s tým absolútne nič urobiť. Ako sme to riešili, tak mali sme 14 dní na takú optimalizáciu, nechali sme, aby to začalo pracovať nejako. Nahrali sme nové kreatívy, prezerali sme tie kreatívy, ktoré sme tam mali, pozreli sme sa na linky, URL, či všetko sedí, aká je landing page. Rozšírili sme čiastočne aj publika. Bohužiaľ, po dvoch týždňoch aj sme s Googlom telefonovali, snažili sme sa nejaké východisko nájsť. Výsledok nebol žiadny. Po dvoch, troch týždňoch straženia sa sme nakoniec urobili ten krok, že my sme mali displejové kampane nastavené na CPAčku. A prehodili sme toto CPAčko, aspoň teda urobili sme test na Rumunsku a prehodili sme si toto CPAčko na ACPC, ktoré není vôbec AdWords moc kontrolovateľné. A veľmi veľa sme potom minuli, ale aj tie konverzie sa nám naštartovali. Nechali sme toto nejaký čas, nejaký týždeň, dva týždne, aby sa nám to naštartovalo. Rumunsko sa nám naštartovalo, Maďarsko sa nám takto naštartovalo. Povolili sme publika a zrazu začali ísť od polovice apríla, konca apríla, začali konverzie stúpať. Hlavný ale problém tohto bola sezónnosť. A to asi trpí každý jeden e-shop. Ktorú my ani nevieme ovplyvniť. Čiže keď sa vypredá ten zimný sortiment, je nejaký prechod medzi jarou, tak nevieme zrazu naštartovať tie kampanie, musíme tam dosadiť nejaké najlepšie produkty. My sme to vyriešili teda takto, na veľa krajinách sme zvýšili, buď sme teda na Rumunsku, Maďarsku prehodili na nejaký čas na ACPC, potom sme to zase späť prehodili. Na niektorých krajinách, na tých menších sme povolili CZAčko na vyššiu hodnotu a tým pádom sa nám to uvoľnilo a rozbehlo viac. Čo sa týka Facebooku, tak tam sme testovali na DPH prospektingu také dve verzie. Jedna verzia bola s cenou a druhá verzia bola iba so zľavou. A teraz by som sa vás spýtala, že aby si to teda nezaspali, že ktorá z tých verzií si myslíte, že bola úspešnejšia? Zvihnite ruku, že ktorá si myslíte, že percento. Takže vlastne 95% ľudí si myslí, že cena vyhrala. Bohužiaľ, výsledok bol opačný. V prípade percentuálnej zľavy sa nám znížila cena za objednávku, zvyšilo sa nám CTR-ko, vyššia návštevnosť bola a dokonca ešte aj vyšší konverzný pomer. Toto ale neberte ako, že to platí pri každom jednom prípade, pretože my v AdWords napríklad máme skúsenosti, že niektoré produkty fungujú lepšie s tou zľavou, niektoré produkty fungujú proste lepšie s cenou. Keď máte mikinu, kde zrazu napíšete cenu 10 eur, 11 eur, tak tá zľava by tam tomu zákazníkovi moc veľa nepovedala. Čo sa týka ešte takých case study, tak čo by sme doporučili, je určite do bannerov dávať, to už vlastne aj Peťo spomínal v jeho exponovanej prezentácii, určite tam musí byť nejaké časové obmedzenie, pretože tí ľudia, keď vidia, že akcia končí za 2 dní, akcia končí za deň, tak majú tú tendenciu skôr nakupovať. My využívame tiež exponovanú. Exponovanú ako takú by som doporučila skôr pre stredne veľké podniky, aspoň s obratom 2 milióny eur, ale Exponov využívame na veľmi veľa iných vecí. Už Peťo spomínal príklad, kedy sme testovali farbu pridať do košíka, testovali sme červenú a zelenú. Zelená, jasné, že vyhrala. Rozmýšľam, že zelená vyhrala. Červená vyhrala, áno, červená vyhrala. Pardon. A potom sme takisto testovali veľkosť tejto zľavy, či urobíme menšiu alebo väčší ten krúžok. Ďalej máme takéto
oznámenia, že tento produkt sa práve chystá dať do košíka 42 ľudí. Takže aj toto boli veci, ktoré nám zvýšili konverzie. Sme na červenej, preda do košíka na zelenú. Tak nám to prišla zelená. Tak teraz som z toho trošku mimo. Ale nám vyšlo, že sme mali 9,25 conversion uplift. Aspoň teda z tých výsledkov, čo nám spodná posielala. Takisto sme na category page odstraňovali niektoré veci, aby stránka vyzerala jednoduchšie. Čiže tieto červené batóny brzda do košíka sme proste dali preč. A mali sme 17,2% náraz v revenue per visitor. Cez Exponeu sa dá viacero vecí robiť. My napríklad využívame aj push notifikácie. Vymysleli sme takúto kreatívnu vec, byť či nebyť fakt cool. Zapnete si upozornenia, túto otázku už riešiť nemusíte. To by bolo asi o Exponeu všetko. A čo sa týka takýchto banerov, tak veľakrát testujeme, že dáme nejaký banner, zistíme, že niečo nám funguje, niečo nám nefunguje. Momentálne tento banner sme dali asi v januári. Chceli sme dať do poštovnú zdarma, dopravu zdarma. Nasadili sme ho, ale prvý deň vôbec nám sa nezvyšili konverzie, ako sa nám vždy zvyšujú, keď dávame dopravu zdarma. Teda na objednávky na 15 eur, čiže ju znížime. Bohužiaľ nám to ale nefungovalo, tak sme proste banner úplne prerobili, dali sme ho do červenej farby a zrazu boli konverzie nám stúpli o 16% na českom faktúle. A čo sa týka posledného slajdu môjho, tak to je o tom, že treba robiť špecializované landing page. Čiže keď robíte nejakú akciu, či už je to Star Wars Week, alebo Halloween, alebo Black Friday, dajte si pozor na tie landing page. Pretože pokiaľ tam budete mať produkty, ktoré ten zákazník naozaj očakáva a chce kúpiť, tak ten bounce rate sa vám veľmi zniží, ako je tu na príklade, ten bounce rate je potom polovičný. Tak to by bolo asi za mňa všetko a som zvedavá na vaše otázky. Máš tu nejaké otázky, ale ja mám tiež nejaké otázky, tak začnem najskôr vojmi. Trajme taký sedlák. V septembri ste dostali nejakú investíciu, keď ste tam navýšili tie spendy do toho Google, alebo prečo ste to dávali? Áno, aj. Áno, aj. Áno, dostali sme, povolili sa nám akože budžety. Ja som v septembri nastúpila do firmy, dohodli sme sa na nejakých nových pravidlách, že ako to teda bude, koľko penočko budeme dodržiavať, povolili sme nejaké budžety a postupne sme to začali aj povolovať. Ale áno, dostali sme tam investíciu. OK, a asi nemôžeš prezradiť, že aké máte asi spendy napriek nejakými kanálmi online-ovými? Či vieš povedať? Ja neviem, že či spendujete 100 000 do toho AdWordsu mesačne, alebo pol milióna? Nemusíš hovoriť. V čase, akože môžem niečo povedať, v čase napríklad Vianoc do AdWordsu dáme aj 300 000 za mesiac. OK. To len tak, že keď tam bolo nejaký ten počet objednávok, tak by sme si to vedeli do nejakého kontextu. Dobre, a ešte mám jednu otázku, dve, a potom sa budem venovať vašim otázkam, zatiaľ môžete písať ďalšie otázky. Že tam, kde ste mali ten prehľad tých produktov, tá kategória, kde ste odstránili ten batón, čo si ukázala, tak potom tam nebol ten batón, že nikde? Alebo keď dal nejaký overmouse cez ten produkt, tak ktorý sa tam zobrazil ten batón vložiť do košíka? Keď človek klikol na ten produkt, tak si ho vlastne vložil do košíka. Čiže sa to vyčistilo, bola tá stránka prehľadnejšia a lepšie sa zorientoval zákazníkmi. To je super, lebo ja som akože videl, že také casey, kde keď odstránili tento batón, tak práve že sa im znižoval ten konverzný pomer, tak super, že nám sa to zvýšilo, dobre? Treba testovať, no. Veľa vecí, akože niektoré veci nám vyjdú dobre na nejaký krajine. Rozmýšľam na to Exponeo, že či nám tá zelená farba a červená, mne sa zdá, že to vyšlo na Českej republike a Peťo mal asi case study z inakšej krajiny. Čiže aj toto je príklad toho, že na jednej krajine to môže vyjsť, na druhej to nemusí byť úspešné. Čiže asi to treba separe testovať. Dobre, a ešte ja mám poslednú otázku. Toto na záver, čo si hovorila, že treba vytvárať tie samostatné landing pages,
tak to vy normálne vytvoríte aj graficky, že toto je Black Friday landing page a máte tam natiahnuté nejaké produkty a separé to vytvárate pre všetky akcie, ktoré? Vytvárali sme, momentálne nám odišla osoba, ktorá sa tomu venovala a chceme s tým znova začať, teraz zase nameráme ľudí, čiže áno, myslím si, že je to veľmi podstatné aj čo sa týka facebookových kampaní, alebo keď už len na stránke máme nejaký banner a ten homepage banner odkazuje na tú kategóriu a tá je proste špecifická, čiže človek tam vidí presne tú istú reklamu, ten istý banner, ktorý bol buď vo Facebooku, alebo v AdWords použitý, alebo na fanpage. Čiže dokáže si to pospájať všetko, vie, kde pristal a vie, že tam sú tie produkty, ktoré chce. Myslím si, že je to veľmi dôležité. Super. Tak dáme otázky od ľudí. Prvá, dobre, vrátim sa na spece. Prvá otázka je, že prečo ste zrušili predaj aj pre Rakúsko a Nemecko? Rakúsko, Nemecko sme zrušili AdWords, aspoň minimálne z toho hľadiska, že poprvé sme tam nemali dobre preložené, pretože nám to prekladalo vtedy dávnejšie Google. Nebolo to dobre preložené, nemali sme človeka, ktorý by nám to tak spravil dobre a hlavne nám to veľmi vychádzalo draho. Čiže sme tam mali strašne vysoké spendy, žiadne konverzie. Keďže naša firma najprv chce vidieť tie zisky, až potom investuje ďalej, tak veľakrát sa proste rozhodnú, že radšej to zrušme, radšej počkajme ešte pár rokov. Skúsme nabrať človeka, ktorý by sa na to buď špecializoval, alebo by nám to pomohol preložiť a potom zase budeme rozmýšľať o tom, či to otvoríme. Ja osobne mám skúsenosti, že v Nemecku je veľmi úspešný shopping a ten by som chcela presediť aj vo Faktkule. Momentálne riešime novú štruktúru AdWords a prekladáme to do, prekladáme slovenčinu do rôznych jazykov, teda do 14 krajín. Myslím si, že keď to bude kompletné v 14 krajinách, tak potom sa posunieme aj na ďalšie. Čiže zase si hádam, otvoríme to Nemecko a minimálne ten shopping tam bude zase fungovať. OK, ty si tak aj plynulo prešla do druhej otázky a to je, že ako prekladáte produkty do 15 jazykov? Produkty neprekladáme. Bohužiaľ. Toto je taká naša slabá stránka faktku. Jak ste si všimli, tak aj názvy produktov sú všetko v angličtine. Testujeme momentálne, že keď preložíme, testujeme to na Chorvátsku, že keď tie preklady tých produktov budú v danom jazyku a popisky, a keď budú v angličtine, aký rozdiel to urobí. Momentálne ešte nemám žiadne výsledky, testujeme to cez Exponeu. A prekladáme aspoň teda reklamy a bannery prekladá naša zákaznícka podpora. V Trenčine máme väčšinu ľudí, potom máme ešte ďalší office v Srbsku, ale komunikujeme s nimi a oni nám to prekladajú. Čo sa týka AdWordsu, tak tam Google. A nákupný proces máte v angličtine celý? Alebo ten máte prispôsobený? Nákupný proces, všetko je v slovenčine, stránka je v slovenčine, každá jedna stránka. Stránky prekladala zákaznícka podpora tiež. Čiže keď ale prídem na českú verziu stránky, tak je v češtine. Áno. Ale produkt má názov vždy v angličtine. Aké je to hraničné PNO? Líšia sa pre jednotlivé kanály? Áno, dokonca v rámci tých kanálov sa to rozdeľuje, že marketing má iné, máme potom detské kategórie, ktoré majú inakšie PNOčka, máme na smart kampanie v AdWords, máme inakšie PNOčko. Najvyššie naše PNOčko je 20% a nižšie, teda napríklad remarketing má iba 10%. Okay. Otázka, že či spolupracujete aj s online agentúrou, alebo teda či to robíte iba interne? 95% by som povedala, že si robíme interne. Spolupracujeme s Exponeou a spolupracujeme s Abuko ICT, čo je v Prahe, sú to PPCčkári. A je to z toho dôvodu, že pre BZV Sport, firmu, ktorou sme robili akvizíciu, tak pre nich robila táto agentúra a momentálne využívame ich konzultácie. Ale akože nejakú dlhodobú víziu asi máte, že to budete robiť interne? Áno, to je plán, všetko si robiť interne. OK. A ako riešite PR na viacerých trhoch na Slovensku? Robíte to in-house? Na Slovensku si asi nerobíte moc PR, nie? To len na margo toho, že vás nikto nepozná na začiatku. No, nerobíme moc. Akože postupne s tým začíname, ale
aby som bola úprimná, tak nerobíme. Akože skôr komunikujeme cez tie kanály, zameriavame sa na tie naše najsilnejšie AdWords a Facebook. Plánujeme ale teraz otvoriť nový marketing, nové marketingové oddelenie, ktoré sa bude volať Nové zdroje a tie by z časti mohli aj PR potrebovať. Tak ono je to asi aj s tou stratégiou, akú máte, že chcete najskôr tú návratnosť a potom si budete budovať ten brand, čiže nie je to vaša priorita asi. Máte Instagram len jeden profil na všetky trhy? Predávajte aj cez Instagram? Máme inak Instagramerku, to posediť. Ale áno, máme, máme teraz momentálne Instagram jeden, máme ho v angličtine a na všetky trhy. A či cez neho aj predávate? Momentálne nepredávame cez Instagram. Určite plánujeme, momentálne vlastne len robíme buď promo nejakým produktom alebo nejakým akciám. Doplňame to aj vecami z marketingu, keď organizujeme nejakú akciu alebo niečo oslavujeme, tak aj takéto veci tam dáme na Insta Stories. OK, a je tu posledná otázka, ešte môžete nejaké otázky prihodiť, keď máte, prípadne potom si to môžete na obedíku ešte sa môžete porozprávať. Ja som opýtam, máte viacero firiem, či máte Slovensku jednu firmu a na tú sa fakturuje všetké zahraničné objednávky, alebo máte týchto krajín? Máme viacero firiem. Teda máme SRO faktku, na ktorú fakturujeme slovenské, máme faktku UK LBD, na ktorú fakturujeme, ale... Dve či je viacero? Dve a viacero. Ešte máme ďalšie. Optimalizácia účtovníctva. Ako riešite logistiku a aké máte časy dodania napríklad na Balkán? Logistiku riešime tak, že máme dodavateľa, ktorý máme vlastné dodávky, ten chodí od dodávateľa vlastne k nám, príde to na sklad, na sklade sa to prebalí, posiela sa to od nás všetko. Máme svojich dopravcov, ktorí idú do Rumunska, do Maďarska a do ostatných krajín. Čo sa týka dodacej lehoty, tak bohužiaľ tam máme na čom pracovať. Niekedy, malo by to byť do týždňa, bohužiaľ niekedy, hlavne okolí Vianoc alebo nejakých sviatkov sa to predĺží na týždeň a pol, dva týždne. Týždeň to je dosť dlhá doba, to v tomto segmente konkurencia to má obrovské, nie? Či? Áno. Hej? A idete na tom pracovať. Áno, určite. To je jedna z vecí, kde vidíme nejaký challenge, ktoré musíme zlepšiť. Priatelia, máte ešte niekto nejakú otázku, tak to mimo slajda? Ja ešte mám. A čo sa týka tých platobných metód v zahraničných krajín, tak čo sa najviac využíva? Platba, opäť, kartov, dobierka, zahraničí? Dobierka. Dobierku máme, tuším, na všetkých krajinách. Mali sme PayPal, teda tuším, ešte stále aj máme. Momentálne riešime nové platobné brány. Neviem vám ale povedať, pre ktorú sa firma nájde. Ale čo je akože percentuálne najúspešnejšia zahraničná krajina? Dobierka? Dobierka. Dobre, tak ďakujem ešte raz za prezentáciu.